Môžem si zahrať? Nie. Točí. Ona to točí. Tam to dá. Áno.
pracuj ďalej. Daj to tam. Nie pôjde. Miláčik, pozri, ako dobre som zase nahovoril. Počkaj, vypnem ti to a poskladaj to. Poskladajme celé. Úplne rozkladíš. Daj tam, čo? A teraz ja prej. Ja idem prej s vodou. Čupí. Aha, pozeraj. Stojí nám tak. A teraz... Daj tam. Vieš, ak je to ťažké. Nie. Poďme skúšať. Že? Aspoň domov. Môžem to tam dávať, ty to ja za sebou. Môžem. Nie, Jani, ja som to tam dala. Vieš, to to spraví, nie. Ono to... A teraz nic nevieš. Neviem, čo je čo pre Boha. Počkaj. Čo to je? Ha? Pustila som? Čo to je? Ani ja toto viem spraviť. Vieš mi. A ty to spraviť? Viem. Filip, môžem? Počkaj. Zdraví ti to ruku, nie to. Bez poskladaj ho. Simi, zatiaľ to mám dobré. Ja to neviem potom robiť. Chceš, aby kulička išla tam? Ona sa vracia na druhú stranu oproti. Pozri si v štarte. Tam na tú stranu. Opačne. To je podfúk, lebo tady musíš celé prejsť, aby si sa vrátil. Von, dole, tam, dole, dole. Ešte dole na tú stranu a ide za vami. Všímajte, ako ide za vami. Tak. To je ono. No už celkom dobre to ide. To je ono. Naspäť na tú stranu, lebo sa vráti. Tak. Áno, Dominik to pochopil. Kde dá nohu, tam sa to vykloní. Tak. Super. Áno, tam na tej... Tak. Dominko, naspäť. Áno. Už ste za chvíli v cieli. Krk si posunul.